Čaká vodnú vílu. Dajme si druhú, zrežeme, ak bude treba, tak usypáme boky. Dosť. Budú. Paráda. Len musím to tak vyšpekulovať, aby to všetko sedelo spolu. Kurde, šmíka sa to. Dobre, ideme. Dobre, drží to tam, nehaj to tak. Tu má chyba výška a tu trošku šírky by som pridal. Dajme trošku viac, takých 75